Naprieč EÚ sa šíri podvod veľkých rozmerov a tisíce Európanov bolo uvedených do omylu a okradnutých. Podvod je založený na internetovom aj podomovom predaji generátorov aj neexistujúcich značiek. Ich názvy vygenerovala asi AI. Nikdy nekupujte generátor cez inzeráty alebo prostredníctvom podomového predaja, ak nie ste v tejto oblasti expertom alebo to s ním nemôžete okamžite konzultovať. Okolo laika zaujme zdanlivo atraktívny dizajn, takmer identický so osvedčenými značkami. Obvykle však má takýto ponúkaný trojfázový generátor s deklarovaným výkonom 6 až 7 kW, skutočný celkový výkon len 2 kW. To znamená, že tieto najlacnejšie čínske generátory majú skutočný výkon len cirka 0,7 kW na jednu fázu. Takže ak pripojíte do zásuvky na 230 V napríklad rýchlo-varnú kanvicu s odberom 2 kW, okamžite dôjde k poškodeniu lacného hliníkového vynutia generátora. Nenechajte sa pomýliť atraktívnym dizajnom a nápismi ako Made in Germany, Proline, Inverter AVR, Professional Tools a podobne. Falsifikátmi sú aj motory Briggs & Stratton alebo Honda. Životnosť týchto čínskych napodobenín je menej ako 100 hodín. Podvodníci, ale aj tí, čo boli oklamaní, ich často ponúkajú za ceny od 100 až po šialených 1100 eur. Za cenu cirka 400 eur a viac sa pritom už dá kúpiť generátor overenej značky s kvalitným motorom a medeným vynutím generátora, alternátora. Na príklade trojfázového generátora predávaného pod značkou Zoutkamp ZM8400, ktorý kúpil môj známy a u ktorého sa po poškodení a servise preukázalo, že deklarovaný výkon nezodpovedá skutočnému, vám ukážem, ako zhruba vyzerá taký fake generátor. Typický dizajn fake generátora sa objavuje v dvoch prevedeniach s desiatkami rôznych prevažne nemecky znejúcich náhodne vygenerovaných názvov, ale často sa objavujú aj viac či menej vydarené napodobeniny, hlavne značky Honda. Teraz vám ukážem generátor Zoutkamp ZM8400, u ktorého bol podvod preukázaný. V záverečnej časti videa vám ukážem desiatky generátorov, ktoré vzbudzujú podozrenie. Ak viete určite, že u niektorého zo zobrazených sa jedná takisto o podvod, určite to napíšte do komentára, prosím. Vítajte pri sledovaní videa, v ktorom vás chcem upozorniť na nekalú praktiku, prakticky je to podvod, ku ktorému dochádza tak v Poľsku ako na Slovensku, v Čechách, v Rakúsku, v Nemecku a na Ukrajine a súvisí s predajom elektrocentrál alebo generátorov, ktoré nezodpovedajú popisu a vlastne či už inzerovanej cene a kvalite, alebo pri podomovom predaji vlastne dochádza k uvedeniu zákazníka do omylu. Môj známy prišiel týmto štýlom o 300 eur, ale je kopec ľudí na Slovensku, v Čechách aj v celej strednej Európe, ktorí prišli aj o viac ako 1000 eur tým, že naleteli týmto podvodníkom. Preto sa radšej pred kúpou generátora poradte s niekým, kto sa v týchto veciach vyzná a dobre vám poradí, ktoré značky sú spoľahlivé a aký typ elektrocentrály vám bude vyhovovať. Vo videu vám ešte ukážem ďalšie generátory, pod akými rôznymi názvami ich predávajú. Čo si prosím myslíte o generátoroch, ktoré vám ukážem na nasledujúcich fotografiách? Sú to normálne značky a kvalitné stroje, alebo aj pri niektorých z nich sa jedná o podvod, ako pri generátore Zoutkamp ZM8400? Napíšte prosím v komentári, čo si o tom myslíte. Ak viete aj o iných podozrivých značkách generátorov, nezabudnite to takisto spomenúť.